Predstavujeme vám Nanogen, revolúciu proti vypadávaniu vlasov a profesionálnu starostlivosť o vlasy a pokožku hlavy. Nanogen ako riešenie na problémy s rednúcimi vlasmi vyvinul nanovlákna, jednotku v okamžitom zahustení riedkych vlasov využívanú ľuďmi na celom svete. Predstavte si, že by ste už nikdy nemuseli riešiť problém s riedkymi vlasmi. Predstavte si, že by ste sa opäť vrátili v čase o 10 rokov späť, kedy ste krásne, husté vlasy považovali za samozrejmosť. Tak prestaňte snívať, lebo vďaka Nanogenu môžete dosiahnuť hustejšie a zdravšie vlasy na pohľad len za pár sekúnd. Typickým príkladom rednutia vlasov u mužov môže byť klasická vzorová strata vlasov, ktorá sa prejavuje napríklad rednutím vlasov na temene hlavy či oblasti čela. U žien je rednutie vlasov najčastejšie viditeľné v oblasti cestičky, teda na miestach, kde sa vlasy delia na polovicu. Bez ohľadu na pohlavie, farbu vlasov či pokožky, Nanogen funguje zaručene u všetkých. John má krátke bledé vlasy a veľkú plochu rednúcich vlasov na temene. S použitím Nanogen vlákien dosiahol skvelé výsledky za niekoľko sekúnd. Sledujte, ako vlákna okamžite priľnú k riedkym Johnovým vlasom a tak pôsobia husto a dokonca nepresvítá ani pokožka hlavy. Nanogen sa nanáša tak jednoducho, že to zvládnete celkom sami, pričom za každým dosiahnete rovnaký úžasný výsledok. Bez kamerových trikov či následnej úpravy. Si utrápi všeobecné vypadávanie vlasov, bežné pre ženy pred 40-kou. Sledujte, ako sa vlákna ihneď prichytia na prirodzené vlasy a zakryjú tak holé miesta v oblasti čela a na temene. Ako môžete vidieť, Nanogen vlákna vám pokryjú väčšie riedke plochy a zároveň miesta v oblasti vlasovej línie, pri čele či ušiach. Nanogen vlákna sú vyrobené z čistého keratínu, čo je vlastne stavebný materiál ľudských vlasov. Preto tieto vlákna pôsobia na pohľad aj na dotyk veľmi prirodzene. Je to, ako by ste pridali vlasy k vlasom. Iné výrobky používajú syntetické alternatívy, ktoré však majú celkom odlišný elektrostatický náboj a môžu pôsobiť matne a neprirodzene. Vďaka Nanogenu dosiahnete dokonalú premenu za pár sekúnd, a to v pohodlí, v súkromí a bez znečistenia vašej kúpeľne. Mnohí z našich zákazníkov prirovnávajú použitie nanovlákien k aplikácii kontaktných šošoviek. Tiež to najprv vyzerá zložito, no potom, keď si osvojíte postup, bude to pre vás hračka. Nanogen vyvinul rôzne odtiene vlákien, aby sme zaistili čo najlepšiu zhodu s farbou vašich vlasov. Môžete dokonca zmiešať odtiene, ak chcete dosiahnuť jemný melír, či prispôsobiť vzhľad k vašim jemným šedinám. Nanogen je vyvinutý tak, aby poskytol dostatočný efekt rovnako pre mužov ako pre ženy. V skutočnosti tvoria ženy 40% našich zákazníkov. Nanogen funguje pri akýchkoľvek etnikách bez ohľadu na odtieň či farbu pleti. Na rozdiel od špiniacich krémov, ktoré sa dostanú všade, a zastaralých sprejov, ktoré často zafarbia iba pokožku a všetko naokolo, Nanogen aplikujete jednoducho a pohodlne. Nanovlákna nestekajú ani nešpinia a vydržia vo vlasoch po celý deň. Je to ako pridať vlasy k vašim vlasom. Pre bližšie informácie navštívte našu webovú stránku www.nanogen.sk.